hostesky a zároveň Go-Go Dancer. Takto krásne sledovali všetkých vás a samozrejme už dve najlepšie lásky dnešného večera sme určite odmenili. Mega kundol mi dal celý rok. Tak počkej, tak čo? Máme nejakého nápadníka na ďalšiu? Ťaháme. Ja už tu vidím. Obrovský aplauz pre Motorkára! Pomôžeme sa takto chlapíka. Ktorých ďakujem, to nie sú dosť teplé a medzi takýmito fantastickými ľuďmi tu dobre znie. Takto krásne vydržal. Tak počkej, vyťahnite z pepnýho lačku. Tak to otvoríme. Počúvaj kamarát. Získavaš 365 kontrolov na celý rok. Tak dúfam, že ich ľudia s nami. Žena dobre máše žena. Vrajne dobre máše. Počúvaj odo mňa. Sexy Halloween skúť. Zajači sú či skúšku, či ako to tam chápať? Čo vlastne si? Vy si Halloween zajači. Čierny zajačík s vami. Otvoríme pozrieť. Počúvaj, takéto krásne perečka máme. Dá sa s tým písať. Určite padne na užitok zajačie. Nech sa ti páči, obrovský aplauz pri túto dámu. Vidím, že sa hlásia aj masky, nemasky. Tak čo máme ďalšie robočky? Veľa víca. Vojaka musíme. Poď kamarát. Vojaci majú taký problém. Obrovský problém, že vieš, v službe a tak ďalej, tých žien nie je dostatok. Že v službe tých žien nie je dostatok. To neviem. Počúvaj, jak táto šiahne do tohto zázračného vrtuška. Nájdem ho. Pre tvoj ženu vibračný kružok nasadíš na svoj falus, úplne povedané. Nech sa páči, lubrikačný bod. Počúvaj, smrtič. Poď tam hore. Počúvaj, takýto krásny fanpak s fantastickými kondómami, sexesom a lubrikačnými gelmi. Je to tvoje! Počúvaj, kočka, si odvážna? Samozrejme. Ty si odvážny? Jediná takáto vec. Počúvaj, ak sa vyzlečieš teraz túto do podprsenky a ty minimálne hore bez, získavate